Dňa 30. marca si pripomíname storočnicu od narodenia biskupa umlčanej církvy Pavla Máriu v Nilisu. Tajnú biskupskú vysviacku prijal z rúk biskupa Roberta Pobožného 2. januára 1951, čím sa zahájila tzv. jezuitská línia tajných vysviacok, ktoré mali zabezpečiť umlčanej církvy na Slovensku v období komunistickej totality prežitie. V septembri 1952 po úspešnom úteku ponad železnú oponu a po kratšom pobyte vo Viedni a Innsbrucku sa ocitol v Ríme. Jeho prvoradou úlohou bolo presvedčiť váhavý postoj svätej Stolice na čele s pápežom Piom XII o správnosti jeho krokov pri zakladaní tajnej cirkvy na Slovensku. Vypracoval podrobnú správu o situácii katolíckej cirkvi na Slovensku, ktorú v marci 1954 predložil pápežovi. Táto správa bola natoľko šokujúca, že vyvolala nielen mimoriadný záujem, ale zmiernila z počiatku váhavý postoj Pia 12. v dôsledku čoho pápež udelil tajnej cirkvi na Slovensku mimoriadne fakulty. Rozprava pod názvom Náboženské problémy v krajine ovládané komunistami vyšla napokon v 13 vydaniach v 9 svetových jazykoch. Ďalším dôkazom Nilicovho nekompromisného antikomunizmu bol jeho prejav na druhom Vatikánskom koncile, na ktorom sa po zverejnení jeho biskupskej vysviacky v máji 1964 smel zúčastniť už ako koncilový otec prejave, ktorý odznel koncom septembra 1965, odsúdil bezbožný ateizmus ako najväčšiu chorobu ľudstva. Bol to jeden z najpozoruhodnejších prejavov, aké na koncile odzneli a vyvolal veľký záujem svetovej tlače. po prejave sa biskup Hnilica stal pre Československý komunistický režim nežiaducou osobou, dôsledkom čoho bolo neustále špiclovanie jeho a jeho rodiny, a aj skutočnosť, že ani v období Dubčekovej jary v máji 1968 sa nesmel zúčastniť pohrebu arcibiskupa Eduarda Néčeja, jeho osobného priateľa. A podobne, o niekoľko rokov neskôr, v roku 1984, sa nesmel zúčastniť ani pohrebu jeho vlastnej matky. Do Československa sa so smel vrátiť až po páde železnej opony v novembri 1989. Biskup Hnilica mal veľmi blízky vzťah predovšetkým k dvom pápežom, Pavlovi VI a Janovi Pavlovi II. S Janom Pavlom II sa poznal ešte z koncilových čias a najmä z mnohých návštev Polska v 70. rokoch a je známe, že si s ním dokonca týkal. Jan Pavol II začal svoj dlhý pontifikát známou vetou Nebojte sa a v tomto zmysle zahájil novú duchovnú mobilizáciu katolíkov za železnou oponou voči ateistickým režimom, ktoré nemali byť porazené výlučne prostriedkami diplomácie, ale predovšetkým odvážnym svedectvom viery. Toto bol návrat k fundamentálnej opozícii voči ateistickým režimom, ktorý bol veľmi blízky aj biskupovi Hnilicovi a ktorý napokon v roku 1989 priniesol ovocie.